Dneska máme sobotu 29. februára, čož vlastne znamená, že to je koniec môjho maratónu videí. A chcel som iba takto na záver poďakovať, že ste boli počas celého tohto maratónu pri mne, či ste si aspoň raz pozreli video, a ďakujem vám, že ste proste vydržali pri mne, hej, že proste každý deň sa, že som dával videa. No a proste to, čo už bolo, bolo, že niekedy som proste aj nestiaľ vydala tie videá. No a tak, a chcel som to povedať, že vám strašne pekne ďakujem. A ako to bude ďalej? Pravidelne chce teraz videa vydávať od febru... momentíček. Toto video ani nebude nejaké strihané, hej? No, takže... Ďalšie videjka chcem plánovať od marca a začneme v pondelok 9. marca a videjka budú v pondelok a po štvrtok, tak máte proste pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, počkaj, to mi nevychádza. Pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, pondelok. Takže proste videjka budú v pondelok a vo štvrtok. Vždycky 18.30 budú viac prepracované, hej, ako boli doteraz. Takže dúfam, že budete ich naďalej sledovať a ďakujem vám, že ste boli počas tohto celého maratónu. Takže povedzte, že sa vám takýto uhol kamery páči. Dúfam, že nám máte nejaké ďalšie videá. A pre ešte posledné videjko to bude všetko. A nebojte sa, začíname 9. marca.